Ahojte, dúfam, že sa máte krásne, vítajte pri novom videu. Dneska toho bude celkom dosť, pretože sme dostali opäť novinky od našich kamarátov z Takoj. No, je toho plno, čo vám poviem, tak vám ukážem, čo pekné si pre vás pripravili. Zároveň sa v tejto kope nachádza látka pre môj dnešný projekt. No a dnešný projekt mám na mysli sukňu, ktorá sa vám mimoriadne páčila v rámci Insta Stories. Mnohí ste sa pýtali, ako je to ušité, ako to urobiť, či by sme to nemohli urobiť. Tak ja to dneska skúsim. Ak sa to podarí, dúfam, že sa podarí, takže pozrieme sa aj látku, ktorú nám poslali práve na tento projekt. No a pôjdem radom. Prvá látka je strečový satén modrý. Tu budem potrebovať na jeden špeciálny projekt. Budú sa šiť jedny nádherné šaty. Ak sa to podarí, tak to bude naozaj krásne. A ja som dostala 30 metrov tylu, je tu celkom určite. Viete si asi predstaviť, aké šaty nás čakajú. Takže tyl pružný, jemnučký, čo možno najtenší. Potom je tu látka na spomínaný dnešný projekt, takže sama som zvedáva. Dostala som gabardén. Len vedzte, že gabardén je úžasná látka, pretože z nej viete ušiť takmer čokoľvek. To sa hodí na všetko, na nohavice, kabáty, sukne, topy, šaty. Ďalej tu máme ľan. Ľan to viete, ľany sú moje obľúbené materiály, milujem to hlavne na leto, pretože príjemne chladia, takže je to strašne super. A v rámci noviniek si takoj pre vás pripravil nový druh ľanu, je trošku väčšia gramáž, to znamená, že je taký hutnejší, pevnejší. Vzor, ktorý mi poslali, vyzerá takto, aby ste mali zhruba predstavu, preto aj mám na sebe niečo také neutrálne, nie, teda si to viete trošku lepšie predstaviť. Budete vidieť drobné kvietky. No a ako sa látka volá, vám poviem hneď za chvíľu, len čo nájdem meno. Poľné kvety Lea. Krásny názov, takže látka Poľné kvety Lea vyzerá takto. Ďalšia v poradí je pre milovníkov športu. Funkčný úplet na trička včely na čiernom podklade. Takto zhruba, aby ste si to vedeli predstaviť aj na postave trošku. Z jedného dôvodu vám ukazujem ešte túto látku a dávam vám ju do pozornosti, pretože na omak je neskutočne príjemná. A na záver som si nechala niečo, o čom viem, že na tom Takoj pracoval veľmi dlho. Takže som veľmi rada, že sa s vami môžem podeliť aj o ich novinku v podobe tohto materiálu. Je to prešívaná šušťakovina, kreslené srdcia, motív vidíte. No ale čo možno nevidíte a čo vám ukážem je, že tá látka je zložená z troch vrstiev. Budete mať na vrchu nepremokavú šušťakovinu, respektíve vodeodolnú šušťakovinu. Vnútri budete mať vazelín na zateplenie. Vnútri budete vidieť vazelín na zateplenie a potom budete mať ešte príjemnú počívku. No a keď sa pozriete lepšie potom na ten materiál, skúsim vám to tiež dať nejako tak bližšie na obraz, tak budete vidieť, že ono to není prešívané klasickou niťou, že tie vrstvy sú zatavované. Je pravda, že je to také trošku pevnejšie, takže by to krásne držalo tvar. Na začiatku videa som vám sľúbila, že skúsime vytvoriť tú sukňu, ktorá sa vám tak páčila na Instagrame. Pokiaľ vás na Instagrame nemám, tak pravdepodobne neviete, ktorá to bola, tak vám nechávam krátky klip aj tuto. No látku, ktorú sme dostali na tento projekt, ste už videli ešte raz, volá sa gabardén a je to trošku taká ťažšia látka. Krásne to bude držať tvar, ale predsa len trošku ťažšie, takže uvidíme, ako to bude spĺňať moju predstavu a či sa teda výsledok podarí. Budem jej potrebovať veľa, to vám je povedať už teraz, že spotreba bude obrovská. Aby ste vedeli, že ako to vznikajú strihy, no tak takto nejako. Najprv je to čmáranica a potom sa to časom prehodí do niečoho, čo vyzerá takto. A je to v mierke 1:4. Môže to vyzerať kľudne aj takto. Takže vidíte, ako vznikajú strihy. Je pravda, že ja mám zhruba nejakú predstavu. Môže sa to podariť? Nemusí. Takže uvidíme. Preto aj nechcem vám robiť krok za krokom, lebo sama neviem, ako to dopadne. Ukážem vám to, aj keď sa to nepodarí. Idem ten strih rovno načmerať na látku, to vám ukážem, vystrihnem to a bude sa veľa riasiť. Látka je vyžahlená, vidíte ju tuto za mnou na zemi. Strihy som vám v rýchlosti ukázala. Je to vlastne nekonečne veľa obdĺžnikov, ktoré sa budú neskôr riasiť a zošívať dokopy. Takže preto je pre mňa lepšie, keď je to polohované takto, nie na stole, na zemi. Napíšte do komentárov, ktorí z vás robíte tiež väčšinu vašich projektov na zemi, lebo ja teda mnoho. Ak je to tak, ako si myslím, tak je to v rámci toho strihu naozaj nenáročné, lebo väčšinou budem pracovať s celou šírkou. Šírka tej látky je 130 centiákov, takže by to malo hodiť celkom pekný objem. No uvidíme. Dobre, pozriem si a veru aj tieto čmáranice moje, takto vyzerajú výpočty. Takže na dĺžku to bude mať spolu 78 centiákov. Aj s prídavkami. Dobre, predný diel hotový, idem rovno na zadný. Zadné diely budú dva, takže prvý a tuto rovno dám aj druhý. Toto všetko sa použilo. No a uvidíme, či to bude stačiť.
Otázka je, čo urobiť ako prvé, no alebo môžeme spracovať pásec. Mám na mysli, že ho ešte trošku vystúžime vlizelinom, ale pozor, musí teda byť trošku pružný aj ten vlizelin. Druhá možnosť je, že zapracujem tunely, to už sme spolu robili pri bunde niektorej, takže si pozrite. A tretia možnosť, a tá najpravdepodobnejšia, bude, že nariasím vršky dielov sukni. Hej, to zoberie najviac času, takže začnem rovno tým. A keď budete niekedy riasiť, tak potrebujete robiť dve veci. Prvá vec je, že si tuto nastavíte dlhší steh. Používam klasický rovný steh, ten vidíte tuto. A druhá vec je, že si dáte slabšie previazanie, takže toto musí ísť na nižšie číslo. Trošku tam vidíte. Dám si ja ešte jeden riadok, veru, nech je to pre mňa potom neskôr jednoduchšie. Nejako takto a podobný osud čakajú všetky ostatné diely. Malá zmena, chcela som ja riasiť všetky tie diely a niektoré by sa aj dali, ale pri zadných dieloch by nám pomohlo, aby som tam najprv dala krytku na tunel. Ja som ho mala takto v kope, ale mala som tam už pridanie aj na viazačku, takže toto sa bude spracovávať zvlášť. Ostáva ten tunel, no a od kraja som si dala centiak sem aj centiak sem. Teraz to akurát zahnem smerom takto do rubu z jednej strany, to isté aj z druhej strany. Tak toto vyzerá z lica. A z druhej strany sú tam akurát teda pozažahľované tie prídavky. No a hovoriac o tuneli, tak niečo do neho ešte budeme dávať a to niečo bude šnúrka. Pokiaľ sa robia šnúrky z takýchto pevnejších materiálov, tak je na to malý trik a pomôže vám stuha saténová. Tak pozrite, tuto zoberiem saténovú stuhu, nech ide pekne na stred. Takto to akurát preložím a najprv to očijem tu. Musím tam tú stuhu prichytiť, aby tam poriadne držala. Takto sa vrátim. Ihla je zapichnutá v látke, takže sa mi to dá pekne otočiť. No a teraz si budem dávať akurát pozor, aby stuha bola v strede a ja budem šiť tesne pri kraji. Tuto už vidíte konček, takže akurát sa to takto zdvihne a jemne to vyposúvam. Tento spôsob sa ozaj používa hlavne, keď chcete mať dlhé práve takéto veci. Je to potom jednoduchšie na prevrátenie. A teraz máte zase kopec tej stuhy, takže môžeme pokračovať ďalej. Zostrihneme tuto pri tom kraji. Najskôr vtiahnite túto tú špičku a potom postupne budeme ťahať toto zriasenie. Trošku som pokročila a prišívam tam teraz tú krytku na tunel. Zatiaľ chytím jednu stranu, potom tam dám tú šnúru a následne prišiem aj tú druhú. No a len vedzte, že je to dlhočízne. Uvidíme, hádam to nebude zase príliš tuhé. Preto vám aj nechcem robiť tento návod, že krok za krokom, lebo ozaj sa tu objavujú nejaké veci, ktoré viem, že už by som v budúcnosti robila možno trošku inak. Vo výsledku vám to bude vyzerať takto. Tu vidíte ten tunel, tu je z neho šnúrka, no a je to vlastne všade. Také toto bude ozaj bohaté, pretože som už zriasila aj túto tento vrch. To isté čaká aj túto tento druhý zadný diel. Takto, aby ste videli, tu sú diely sukne, toto ešte potrebujem zriasiť, aby to vyzeralo takto a potom tam akurát prišupnem zips. Joj, toto je zábava aj na celý večer. Dobré je mať ozaj voľný steh, alebo keď sú to nejaké tušie látky, tak je na zváženie, že či to neriasiť cez cikcak a šnúrku. To by bolo oveľa lepšie, možno aj v tomto mojom prípade, no nevadí, ukážem vám niekedy na budúce. No a hlavne vám na budúce vyberiem jednoduchší model. Aj keď musím povedať, že ma milo prekvapilo, že sa vám práve páčila sukňa, ktorá padla do oka aj mne. Ale je zase pravda, že ja tvorbu Alexandra McQueena som mala vždy rada a teda nič sa na tom nezmenilo. Tam čokoľvek ja si oblečiem z jeho kolekcie, alebo teda z ich kolekcie, tak mne všetko krásne sadne. Majú veľmi pekne prepracované strihy, to treba povedať, a majú dômyselné detaily. V rámci každej jednej veci vidíte, že sa s tým naozaj pekne vyhrali, že je tam vždy nejaký vtip a hlavne je to prekrásne ušité. Je pravda, že táto sukňa, konkrétne, čo vám tu riasím už asi pol hodinu, tak tá bola urobená z taftu. Ten materiál je samozrejme o poznanie ľahší a tenší ako toto, čo mám teraz ja, takže sama som zvedavá veľmi, ako sa nám podarí model práve z takéhoto materiálu. No a tiež musím povedať, že je to jeden z modelov, po ktorý ja teda asi si pôjdem a naozaj si kúpim aj ten originál krásny, lebo to bolo veľmi pekné. Dobre, mám, už som aj zabudla, ktorý diel to je, ale teda mám zadný diel z časť predného. Idem zošiť
boky, dám dokopy zadný a predný diel a ukážem vám výsledok, potom tam už bude chýbať iba pásec. No nie je tých dielov veľa. Zadný diel, zadný diel, zadný diel, zadný diel, predný diel, pásec. Idem prišiť zadné diely k prednému. Neviem ani ako vám to mám popravde ukázať, lebo je to taký veľmi pračudesný tvar. Ja len dúfam, že ten výsledok nás ozaj milo prekvapil, lebo je za tým roboty a roboty. No ja teda neviem, ale podľa mňa sme ozaj skoro tam. Je pravda, že ešte potrebujem ten pásec doriešiť, tento pekne podrží, ale tuto toho objemu je plno a takisto ešte je pridané aj tuto na bokoch. Takto vám to dám, nech vidíte, že čo sa tu ešte udialo. No, dobre, ja myslím, že to bude. Keď sa tam dá ten pásec, tak sa to celé ešte viacej pekne otvorí. Jasné, ešte to treba celé rozžahliť, aby to ozaj pekne ľahlo. Tuto to ešte trošku viacej nazberkám, lebo je mi to veľké, ale inak si myslím, že to bude v pohode. Dobre, tak vám ukážem už, keď to bude hotové.